Ahojte všetci moji fanúšikovia. V prvom rade by som vám chcel veľmi poďakovať za všetku podporu, čo pre mňa robíte, že chodíte, že ma podporujete hlavne tým, že chodíte pozerať jednotlivé podujatia a držíte mi palce. Cítim to na každých jedných pretekoch a vlastne chcel by som vám touto cestou oznámiť, že otváram nový kanál na YouTube. Bude slúžiť hlavne na to, aby ste mohli vidieť niečo za kulisia zo mňa, možno nejaké nové videá a viac ma spoznať. A takisto by som vás chcel poprosiť, kebyže mi posielate na facebookovú stránku aj vaše videá. Najlepšie, ktoré potvrdím, môžu byť takisto zverejnené na mojej stránke YouTube. A bol by som veľmi rád, kebyže ma podporujete naďalej tak, ako ma podporujete. Ja sa budem snažiť, aby som takisto pre vás, pre vaše oči doprial čo najviac víťazstiev, ale to uvidíme postupom času, dúfam, že sa bude dariť tak, jak doteraz a teším sa na novú spoluprácu s vami. Ahojte a ešte raz ďakujem.